Potulky v prírode v okolí Hranovnice i Spišskej Teplice môžu byť v tomto období nebezpečné. Ani nie tak pre človeka, ako pre hospodárske zvieratá. Objavil a potvrdil sa tu totiž prvý prípad afrického moru ošípaných. Ľudia pritom môžu byť prenášačmi a škody obrovské. V okrese Poprad sa v ostatnom období objavili prvé nálezy uhynutých diviakov, u ktorých sa potvrdil pozitívny výskyt afrického moru ošípaných. Najbližšie je to pri meste Poprad Spišská Teplica, Hranovnica a okolie, teda tie príslušné polevnícke revíry, kde tie diviaky sa našli voľne v prírode. Pre ľudí toto ochorenie nie je hrozbou, ale nebezpečný je prenos vírusu na chovy ošípaných a môže dôjsť k veľkým škodám. Dôležitá je preto biologická ochrana v intraviláne príslušných obcí. Dôležité je vedieť, aby sa tejto dobe eliminoval nejaký vstup do prírody, do oblasti Hranovnice, Spišskej Teplice a okolia, lebo prenos je možný rôznymi spôsobmi, či už autami, obuvou, kontaktom, či už s inými zvieratmi, domácimi zvieratmi, aj keď priamo zviera nie je prenášačom, ale teda tým priamým dotykom toho vírusu, s tým nejakým prenášačom, V našom okrese sa africký mor ošípaných objavil vôbec poprvýkrát. V pondelok sme obdržali vzorky s týmto pozitívnym nálezom a od tejto chvíle platia mimoriadne opatrenia, ktoré ako okresný veterinárny lekár som vydal smerom či už na poľovné združenia obce a teda príslušné organizácie. Dobrou správou je prípadné odškodnenie postihnutých chovov od štátu, ale iba tých, ktoré sú riadne registrované.